Mávaš náhle zmeny emócií, pocity žiarlivosti, nedostatočnosti, nízkeho sebavedomia, nekontrolovateľné výbuchy hnevu alebo pocit, že je okolo mňa kopa ľudí a ja sa cítim naozaj sama a nepochopená? Ak áno, počúvaj ma ďalej. Prečo sa nám to deje? V každom z nás žije taká malá, nepoznaná, ale veľmi podstatná časť a voláme ju vnútorné dieťa alebo emočné telo. Toto emočné telo zaznamenáva všetky naše emócie v našom detstve a zapisuje ich do nášho podvedomia a potom v dospelosti nás ovplyvňuje na základe týchto hlavne negatívnych emócií, lebo tie pozitívne nám nevadia všakže. A tie negatívne sú všetky tie pocity, kde sme sa cítili nedostatočne nemilovaní alebo nevidení svojimi rodičmi, čo sa každému dieťaťu stane. Trauma z detstva nie je len to, že ma niekto bil, týral a robil mi zle. Trauma z detstva je akýkoľvek pocit, kde som sa cítila nemilovaná a práve tieto pocity nás potom ovplyvňujú a my sa cítime odmietnutí, žiarlíme a robíme všetko preto, aby nás ten druhý videl, aby nás miloval a robíme to tak poctivo, až zabúdame na seba. A tu tkvie problém s tou našou sebaláskou, pretože ak nemilujem sama seba dostatočne, nemôže ma milovať ani nikto druhý. Ak takéto niečo zažívaš, pozývam ťa na online seminár Sebaláska v praxi. Je to taká liečivá cesta k vnútornej rovnováhe. Prebehne 20. decembra 2025, začneme o 10. ráno a celú sobotu v 3 dvojhodinových blokoch sa budeme venovať práve tej vnútornej rovnováhe cez rodičov, vnútorné dieťa a rovnováhu mužskej a ženskej energie, teda vnútorný muž a vnútorná žena. Samozrejme budeš mať aj záznam k dispozícii, pretože nie každému sa v tom čase dá. Je to interaktívny online seminár, kde sa budeme rozprávať, budeme zdieľať, budem odpovedať na otázky, takže neodídeš s tým, že niečo zostalo nezodpovedané. Ak teda chceš viacej dôvery v seba, kvalitnejšie vzťahy, viacej hojnosti vo svojom živote, tak neváhaj a pridaj sa ku nám. Viacej informácií nájdeš v popise tohto videa. Začíname 20. decembra 2025 o 10. a ja sa už teraz veľmi teším. Pekný deň!